Bardejovský skanzen oslavuje polstoročie. Ocenili pedagógov i študentov PSK. Umenie na paletách. Dobrý večer, je 18:30, teda čas vyhradený spravodajským minútam Bardejovskej televízie. Vítajte pri ich sledovaní. Podľa informácií, ktoré nám dnes poskytlo oddelenie výstavby Mestského úradu, dochádza od pondelka 22. júna k úplnej uzávere Rodyho ulice v smere od kruhového objazdu. Táto uzávera je nevyhnutná vzhľadom na prebiehajúci archeologický prieskum v tejto lokalite a paralelný začiatok výstavby tzv. Horného hradu. Upozorňujeme preto najmä motorizovaných účastníkov cestnej premávky, že sa autom na Rodyho ulicu dostanú iba s jazdom cez Šiancovu na Krátky rad, s následným odbočením na Šteklovú a Hradobnú ulicu, ktorá je ulicou jednosmernou. A ešte jedna informácia. Oddelenie výstavby počíta so sprejaznením nového kruhového objazdu v lokalite na bráne koncom tohto mesiaca. To znamená, že premávka v uliciach Hviezdoslavova, Jiráskova s pokračovaním na Dlhý rad a Partizánsku s pokračovaním na Družbu by mala byť realitou. 30. jún je dňom ukončenia projektu revitalizácie centrálnej mestskej zóny a rekonštrukcie týchto ulic boli jeho integrálnou súčasťou. V tomto roku si jedna z expozícií Šarišského múzea v Bardejove, Múzeum ľudovej architektúry v Bardejovských kúpeľoch, pripomína polstoročie svojej existencie. Skanzen bol sprístupnený v roku 1965. Na ploche 1,5 hektára je v parkovej a záhradnej úprave etnoparku rozmiestnených 24 expozičných objektov, ktoré prezentujú ľudovú kultúru a staviteľstvo dvoch etník, slovenského a rusínskeho obyvateľstva z regiónu Horného Šariša a Severného Zemplína. Pochádzajú z 19. a 20. storočia a typologicky patria k dreveným stavbám karpatského typu. Skanzen sa dotváral aj vďaka nadšeniu celých generácií múzejníkov. Aj naša generácia múzejníkov prispela k úsiliu tých predchádzajúcich generácií. Napríklad v roku 2005 sa nám podarilo presunúť z nevyhovujúceho miesta v Bardejovských kúpeľoch drevený chrám z roku 1730 z Mikulášovej a v rámci projektu v roku 2008 sme urobili presun troch vzácnych objektov, dvoch roľníckych domov z Bardejova a Rychvaldu a vzácnej zvonice z roku 1700 z obce Janovce. A sme jeden z mála skanzenov na Slovensku, aj keď ich je 10, že hneď vedľa nás sa nachádza aj národopisná expozícia. Má toho roku 35. výročie a dáva návštevníkovi celý obraz o ľudovej kultúre Horného Šariša. Skanzenu v Bardejovských kúpeľoch patrí jednoznačný primát v rámci Slovenska, pretože je najstarší a radi ho vyhľadávajú turisti pre jeho malebnú polohu snúbiacu sa s kúpeľnou atmosférou. Zaujímavé, ja som to nevidela od detstva. Teraz žijem v Arizone. To zažitek, čo človek nevidí, že? A ne, to. Sú to aj spomienky pre vás? No niečo od rodičov. Áno, ako, poznáme tu niektoré veci, čo sme ako v detstve sa tým zabývali ako naše rodiče. Ale říkali sme si, že by sme sa do toho by už nechtěli vrátit. Když bylo Československo, že byl nejstarší u nás v Rožnově a tento byl jakoby druhý. Okrem klenotou ľudovej architektúry sa skanzen môže popíšiť aj unikátnou technickou, národopisnou, ale aj historickou pamiatkou. Tou je vrtáreň drevených rúr, ktorým Bardejovčania od prvej polovice 15. storočia vyrábali drevené vodovodné potrubia. A posledný úsek dreveného gravitačného vodovodu v strednej Európe zanikol v meste Bardejove v roku 1966. V Bardejove fungoval drevený vodovod 540 rokov. Výročie polstoročia skanzenu pripadne na 29. august, ale malé oslavy v podobe popoludnia s folklórom môžete zažiť spoločne s múzejníkmi už túto nedeľu, 21. júna priamo v skanzene. Čo teda zaželať tomuto etnoparku do ďalších rokov? Aby to udržiavali, aby to bolo naďalej také, jak to je. Zaželal by som nášmu skanzenu ešte minimálne ďalších 50 rokov a tak aspoň takú možnosť rozšíriť skanzen, ako sa nám to podarilo nám za posledné roky. Čiže predkovia by boli spokojní? Ja dúfam, že áno.
Prešovský samosprávny kraj udelil v pondelok 15. júna v historických priestoroch divadla Jonáša Záborského 40 plakiet pre pedagógov a študentov stredných škôl. Najúspešnejší si odniesli domov zaslúžené plakety Sofista pro regione a Lux Mentium. V Prešovskom samosprávnom kraji sa 15. júna konalo slávnostné ukončenie školského roka. Pri tejto príležitosti samosprávny kraj po 7-krát ocenil najúspešnejších pedagogických pracovníkov a žiakov stredných škôl v pôsobnosti PSK. Spolu 20 pedagógov z celého kraja získalo plaketu Jana Amosa Komenského, Sofista pro regione, učiteľ múdrosti pre región. Návrhy na ocenenie posielali riaditeľia škôl a o ocenení rozhodovali členovia územnej školskej rady. Medzi laureátmi sú učiteľia z okresov Humenné, Levoča, Kežmarok, Prešova, Poprad, ďalej Sabinov, Stará Ľubovňa a Snina. O ocenení študentov rozhodovala komisia zložená zo zástupcov odboru školstva PSK. Spolu 20 študentov z 9 okresov ocenili plaketu Lux Mentium Svetlo poznania. Najviac laureátov bolo z okresov Humenné, Prešov a Sabinov. Ani Bardejov neodišiel na prázdno a získal hneď 2 ocenenia. Katarína Hudačková, študentka 3. ročníka gymnázia Leonarda Štekla v Bardejove, získala 2 strieborné medaily v celoslovenskom kole biologickej olympiády a postup na medzinárodnú olympiádu v Gruzínsku, kde získala v celosvetovej konkurencii zlatú medailu. Zároveň si tak vybojovala miesto na medzinárodnú súťaž environmentálnych projektov INEPO 2016. Môj projekt, s ktorým som bola na medzinárodnej olympiáde, sa týkal abundancie a hniezdnej dynamike populácie vlaviek popolavých. V podstate celý výskum prebiehal v blízkosti mojej rodnej obce. V výskume som sa zamerala hlavne na vývoj populácie od zdokumentovania od roku 1998 po súčasnosť, kde som riešila rôzne antropogénne faktory. Vedenie študentov pri takýchto prácach je pomerne obťažné. Hlavný negatívny faktor je, že študentom sa nechce. Ale keď sa nájdú takíto študenti, ktorí sa chce, tak potom to dopadne takto, že zabojujeme maximálne, kde sa len dá, takže tým pádom dosiahneme aj prvenstvo vo svete. Katarína Semanišinová, absolventka Hotelovej akadémie Jana Andraščíka v Bardejove, získala prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Môj nápad pre región a prvé miesto v krajskom kole stredoškolskej odbornej činnosti za tvorbu učebných pomôcok a didaktických technológií. Zároveň získala cenu dekana Prírodovedeckej fakulty v Košiciach za súťažnú prácu v celoštátnom kole SOČ. Robili sme cestu mladého pátrača. Bola to ako pomôcka pre malé deti, aby sa lepšie mohli naučiť nejaké pamiatky alebo nejaké informácie o histórii nášho mesta. Bolo to formou hry a bola to taká mapa, kde deti mohli chodiť po celom meste, získavať indície a pri každej pamiatke sa museli zastaviť a niečo pozisťovať a nakoniec našli poklad, ktorý bol na konci ukrytý. Obe ocenenia majú úzku súvislosť s prešovským regiónom. Jan Amos Komenský navštívil a krátko pôsobil aj v meste Prešov. Lux Mentium je zase názov diela prešovského rodáka Jana Bajera, takmer zakladateľa evanjelického kolegia. Vo štvrtok do poludnia sa v priestoroch základnej a materskej školy pod Vimbargom uskutočnila dračia olympiáda, ktorá žiakom materských škôl priniesla množstvo súťaží i zábavy. Slávnostný začiatok dračej olympiády pôsobil pompézne, ako sa na správnu olympiádu patrí. Po nástupe jednotlivých družstiev hýriacich farbami sa škôlkari nevedeli dočkať príchodu bardejovského dráčika. Dráčik bol nielen maskotom olympiády, ale aj strojcom olympijského ohňa. Dráčik, aký to je pocit byť dnes detským hrdinom? Po zaspievaní hymny a bojových pokrikoch detí sa dračia olympiáda mohla začať. To je dobrý, Ševekovia! To je dobrý, Ševekovia! Priamého zápolenia sa za teplého slnečného počasia zúčastnilo dovedna 9 štvorčlenných družstiev. Na škôlkárov pritom čakali 4 dračie olympijské disciplíny. Beh s furikom, kde je umiestnené dračie vajce, skakanie v skakacom vreci, potom je to jazda na kolobežke a hod dračím vajcom do kruhu. Okrem toho sú pre deti pripravené ešte ďalšie sprievodné aktivity, ktoré sa odohrávajú na trávnaté ploche a to sú už vlastne nesúťažné aktivity a je tu ešte pripravené detské ihrisko, kde sa deti môžu hrať a zabávať celý deň. Pocit z výhry, ako sa teší? Dobre, mi je. Sa teším veľmi. A prečo si myslíš, že v čom si bol lepší ako tvoj hráč? Prečo si vyhral? Ale
lebo som rýchlo behal, som aj sa sústredil na hru. Kým beh s dračím vajcom vo fúriku skončil takmer nerozhodne, v skákaní vo vreci bol jasným favoritom Joško z materskej školy Wimbark. Ako sa ti skákalo? Dobre. A prečo si vyhral? Lebo som sa snažil. Pre najúspešnejšie týmy boli pripravené cenné poháre a medaily. Víťazné družstvo získava putovný pohár primátora nášho mesta, ktorý medzi zabávajúce sa deti zavítal taktiež. My máme záujem, aby materské školy, ktoré sú naše zriadovateľské pôsobnosti, aby tie deti mali zážitok nielen priamo z výchovno vzdelávacieho procesu bežne v škole, ale chceme využiť aj priaznivé počasie a ponúknuť čosi iné, spojiť sa, zašportovať, budovať aj nejakú rivalitu a poskytnúť prostredníctvom tohto aj nejaký zážitok a hlavne podporiť šport. Teraz je to druhý ročník, zdá sa, že sa to ujalo a budeme pokračovať ďalej. No a samozrejme, našou ambíciou je potom v budúcom školskom roku spustiť aj olympiádu základných škôl. Bardejovskí zdravotníci, vedenie a zamestnanci nemocnice s poliklinikou svätého Jakuba v utorok hodnotili a spolu so svojimi hostiami podrobnejšie hovorili o činnosti i hospodárení tejto zdravotníckej ustanovizne za uplynulý rok. Ako sa konštatuje vo výročnej správe o činnosti a hospodárení Bardejovskej nemocnice za uplynulý rok 2014, k tomuto dátumu bola nemocnica zložená z lôžkovej a poliklinicko-ambulantnej časti, ktorú tvorilo 13 lôžkových oddelení, 50 ambulancií, 4 denné stacionáre, 6 špecializovaných zariadení, jednodňovej zdravotnej starostlivosti, ale i 4 poliklinické oddelenia. Nemocnica disponuje na svojich oddeleniach 372 lôžkami, z nich najviac 237 tvorili lôžka akútne. Ako vo svojom vystúpení povedal riaditeľ nemocnice Marián Petko, aj v minulom roku nemocnica pokračovala v reštrukturalizácii v oblasti zdravotnej starostlivosti, technicko-prevádzkovej, ale aj v oblasti ľudských zdrojov. Všetky tieto zmeny sledovali jediný cieľ, ktorým bola čo najväčšia spokojnosť pacientov, ale aj zvýšenie kvality poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Fyzický stav zamestnancov neziskovky predstavoval ku koncu roka 2014 709, z ktorých bolo 105 lekárov a zubných lekárov a 213 sestier. Zaujímavým je údaj o vynaložených nákladoch na vzdelávanie zamestnancov. Kým v roku 2013 predstavovala táto položka sumu niečo málo nad 87,5 tisíca eur, v roku 2014 to bolo už vyše 102 tisíc eur. V roku 2014 nemocnica vykázala výsledok hospodárenia vo výške 313 eur, v roku 2013 to bolo takmer 140 tisíc a v roku 2012 vyše 85 tisíc eur. Šarické múzeum v Bardejove vo štvrtok sprístupnilo verejnosti výstavu výtvarných diel ukrajinských umelcov Vasiľa a Petra Svaliavčíka. Myšlienka celoslovenskej výstavy rodákov zo Zakarpatskej Ukrajiny pod názvom Rodný kraj vznikla už pred vyše rokom v Bratislave na podnet nášho bývalého prezidenta Rudolfa Šustera. Jej cieľom je ukázať kvality Zakarpatskej školy výtvarného umenia, ale aj zblížiť styky medzi obyvateľmi oboch slovanských krajín. Zakarpatia majú kraj veľmi, veľmi taký korenia tých umeleckých. Tak preto aj to robíme, čo chceli by sme propagovať to, čo máme my a učíme sa, čo máte vy. Na pestrofarebných olejomaľbách nájdete epické krajinky, portréty či zátišia. Čo však Peter Svaliavčík maľuje rád? Mám rád maľovať svoju ženu. Hej. Mám tu dva alebo tri portréty manželky. A ona je najväčší motivátor. Ona furt mi hovorí, nemáš robotu, choď maľovať. A ja ti posediem, ty ma namaluješ. Kým Peter sa okrem maľby venuje aj pedagogickej činnosti na Vysokoškolskom inštitúte, akademický maliar a zaslúžilý umelec z Ukrajiny Vasiľ Svaliavčík uprednostňuje najmä tvorbu v prírode. Ja nemám trpezlivosti, do toho nebudem to učiť. Učiteľom byť, alebo pedagógom, profesorom, tak to treba mať na to dušu. Otec veľa pracuje a ten rezultát po našemu tak motivuje človeka pracovať, samozrejme. Výstavu diel umelcov Zakarpatskej Ukrajiny si môžete pozrieť do konca júla. V týchto dňoch bola na kolonáde v Bardejovských kúpeľoch sprístupnená výstava domácej autorky Adely Tulenkovej-Kurucovej.
Prostredníctvom svojich obrazov sa prihovára všetkým, ktorí milujú prírodu a zvieratá, ale aj portréty a zátišia. Maľba sprevádza Adelu Tulenkovú od detstva. Vyštudovala školu úžitkového výtvarníctva v Košiciach. Neskôr sa vo výtvarnej tvorbe zdokonaľovala aj medzi výtvarníkmi. Akademický maliar Milan Ivanides, ako školiteľ bol učiteľ a inžinier architekt Vladimír Oskar Belka Ružinský. U neho som študovala akvarelovú maľbu a abstraktnú maľbu. Adela Tulenková vo svojej tvorbe využíva akryl, ale aj akvarely. Na výstave nájdete obrazy tvorené kombinovanou technikou, uhlíkom i akrylom. Adela je však aj autorkou ilustrácií knihy slovenského autora Ľudovíta Filana Podsvetie v útoku i básnických zbierok Jozefa Kuruca. Jej výtvarné diela našli svoj domov v USA, Rusku, Bielorusku, Gruzínsku, Nemecku i Francúzsku. Výstavu na kolonáde v Bardejovských kúpeľoch môžete obdivovať aj vy do 13. júla. A teraz je už pripravený prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. Bardejovská hasičská stanica sa podrobuje kompletnej prestavbe a rekonštrukcii. Po jej ukončení vznikne v priestoroch hasičskej stanice 5 nových garáží, dekontaminačná miestnosť, pribudnú tiež priestory pre administratívu i nevyhnutné sociálne zázemie. Obnovy sa dočká aj strecha, ktorá bude kompletne vymenená, pričom vznikne nový samostatný vchod do objektu. Projekt rekonštrukcie hasičskej stanice v Bardejove by mal byť dokončený v októbri tohto roka a celkový náklad na stavebné práce predstavuje sumu okolo 770 000 eur. Do koloritu Ťačevskej ulice v Bardejove pribudla nová automatická monitorovacia stanica v správe Slovenského hydrometeorologického ústavu, ktorá je vybudovaná v rámci celoštátneho varovného a predpovedného povodňového systému POVAPSIS. Podľa pracovníčky meteorologickej služby Košice Martiny Tomkovej dokáže stanica v našom meste monitorovať všetky merateľné faktory, ako napríklad teplo a vlhkosť pôdy, tlak vzduchu, smer a rýchlosť vetra, úhrn zrážok či dokonca globálne žiarenie. Koncom minulého týždňa sa v priestoroch Hrubej Bašty konal 9. ročník trojdňového festivalu s názvom Forever Megashit Fest. Festival je venovaný pamiatke mladého hudobníka Vlada Kačmára, ktorý v roku 2003 podľahol zákernej chorobe. Podujatie otvorilo spiskonovoveské divadlo Kontrast s inscenáciou pod názvom Rum a vodka. Nechýbala tiež vernisáž mladých umelcov, študentov a absolventov fakulty umení v Košiciach či vystúpenia rokových a metalových kapiel. Bodku za trojdňovým maratónom priniesli krátkometrážne filmy premietajúce sa počas celého večera. Dnešné sekundy bez komentára si určite nenechajte ujsť, pretože vás vovedú do Veveričieho kráľovstva. Autorom jedinečných záverov je náš bývalý kolega kameraman Milan Marcinov starší. Ja vám želám pohodový večer a príjemný júnový víkend. Dovidenia.